ako prácu snov, tak v detstve určite, tým, že som sám chytával, tak živiť sa určite hokejom, chytať profesionálne. Keď mám zlú náladu? Tak určite rodina. Deti rozstýlujú, čiže keď sa hrám s deťmi, tak tam zabudnem na všetko. A nehrám videohry, nebavia ma. A pizza. A quattro formaggi. A výborný tréning. Asi keď sa neusmieva. A Pulp Fiction, film. A seriály ma moc nebavia, to nepozerám. Ja? Netuším. v živote som nič nevarím, hej, nejde mi to. Takže vôbec neviem. Nemám, asi mlieko tam ide, myslím, že? A ďalej už asi som skončil. Tajný recept na poriadnu bradu a barbershop určite. A asi je to, myslím, že nemôže mať každý poriadnu bradu, čiže to budú geny, si myslím. Nie, taká není, bohužiaľ. Vtipná príhoda z môjho života? Tak ako celkovo asi ten život, ten môj je taký zábavný, s tým, že mám takú predĺženú mladosť, keďže pracujem na štadióne a tu tí chlapci sú v podstate tu stále vás randy, takže tých príhod by bolo asi veľa, ale celkovo tá jedna veľká zábavná príhoda je ten hokejový život tu na štadióne, si myslím. A beh. Hokejový vzor, Mike Richter, to bol brankár New York Rangers. A počas dlhých ciest na zápas, ja väčšinou zaspím v autobuse a keď tak počúvam hudbu potom. V súvislosti s hokejom, taký zážitok z detstva, jeden nádherný turnaj, ktorý sme vyhrali v talianskom Pozáne, ten mi tak zostal v hlave. To bolo ešte za Spartak Dubnica a potom, čo sa týka teda trenerskej kariéry, tak to bolo semifinále v Českej extralige s Piráti Chomutov, kde v bránke bol Janko Laco, tak to bola úžasná sezóna, takže to bol asi taký pekný zážitok hokejový. Tak veľmi vtipný teraz je malý Rastio Eliáš, 0-4 brankár Váčku. A má taký sarkastický humor, takže ten vie vyčarovať a zaperliť často. A teraz konkrétne niečo také vtipné alebo nejakú príhodu, tak ma momentálne nenapadá. Musel by som porozmýšľať asi. Ja by som pochválil všetkých troch, ako teraz nechcem byť, že neodpoviem, alebo nejaká politická odpoveď, to nie, ale najviac makajú, ako tí gólmani určite najviac makajú tým, že chodia o 20 minút skôr na lade, zostávajú ešte po lade, čiže najväčšie makači zo všetkých záčka sú gólmani. Asi Janko Laco. Úžasný človek, úžasný brankár, takže to tak počas kariéry, čo som mal, a ľudí, s ktorými som robil, tak charakterovo asi Janko Lacov.